Tak je čas. Vážené poslankyne, vážení poslanci, vážené pracovníčky obecného úradu, vážený hlavný kontrolór, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na 19. zasadnutí obecného zastupiteľstva našej krásnej obce. Prešli sme do druhej polovice tohto volebného obdobia a naše úsilie smeruje k tomu, aby sme čo najviac prispeli k rozvoju našej obce a zlepšeniu kvality života jej obyvateľov. Verím, že aj druhá polovica bude úspešná a my budeme pred voľbami 2026 hodnotiť našu prácu ako úspešnú. Pre našich občanov organizujeme rôzne kultúrne podujatia ako obec a niekedy sme aj súčinní pri organizovaní kultúrnych podujatí tretím osobám, a to sa nevždy stretne s pochopením niektorých občanov, ktorí sa snažia tieto akcie sabotovať. Prosím ich o tolerantné správanie voči občanom, ktorí túto aktivitu obce vítajú a tešia sa, že naša obec sa posúva dopredu a zviditeľňuje v širokom okolí. Veď sme najväčšia obec na východe a právom nás prirovnávajú k mestu. Všetky aktivity obce sú schvaľované a vopred prejednané na obecnom zastupiteľstve a na komisiách s poslancami, ktorých ste zvolili za svojich zástupcov. Ja ako starosta o všetkom viem ako prvý, ale nekonám bez súhlasu, teda schválenia vašimi zástupcami, poslancami obecného zastupiteľstva. Verím, že rozruch, ktorý sa tu ohľadom konania kultúrneho podujatia Rok pod kameňom 2025 rozpútal, sa ukľudní a obec si túto akciu užije ku prospechu. Ďakujem na úvod za pozornosť. Keďže sme sa zišli v počte poslancov 10, ospravedlnila sa iba pani Šimonová, takže sme uznášania schopní. S pozvánkou ste obdržali na dnešné zastupiteľstvo, teda v poradí 19. tento program. Otvorenie, za druhé interpelácia poslancov, za tretie kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva, za štvrté stanovisko hlavného kontrolora k záverečnému účtu za rok 2024, za piaté návrh záverečného účtu pre rok 2024, za šiesté návrh komunitného plánu sociálnych služieb pre roky 2025 až 2030. Za siedme uskutočnenie akcie Rok pod kameňom a súčinnosť obce pri organizovaní akcie v termíne 26.6. až 28.6. v areáli Topovné, teda prvý prázdninový víkend. Za 8. návrh na schválenie merača rýchlosti a jeho obsadenie v obci. Za 9. informácia o vypracovaní cenovej ponuky na umelé celoročné klzisko. Za 10. informácia o podaní žiadosti na Ministerstvo financií Slovenskej republiky na dotáciu na individuálne potreby obce 2025, rozšírenie verejného osvetlenia v areáli Cintorína. Za 11. informácia o vypracovaní projektovej dokumentácie, technická vybavenosť ulice Andreja Buríka, miestna komunikácia a chodník. Za 12. informácia o podaní žiadosti na dotáciu z environmentálneho fondu na nákup traktora a príslušenstva k traktoru. Za 13. rôzne, za 14. záver. Dávam hlasovať, kto je za takýto program. Je niekto proti?
Zdržal sa niekto hlasovania? Program bol schválený. Má niekto nejaké doplňujúce veci do programu? Keďže nie je tomu tak, pokračujeme schváleným programom. Pri otvorení na voľbu návrhovej komisie navrhujem, aby v nej pôsobil poslanec Viktor Vajda a poslanec Marek Kovač. Pardon. Kto je za, aby títo dvaja poslanci pôsobili v návrhovej komisii? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Dvaja účastníci. Dobre, ďakujem. Za C máme tam určenie overovateľov zápisnice. Navrhujem Katarínu Lecku a Pavla Nácka. Za zapisovateľku dnešného zastupiteľstva ustanovujem inžinierku Natáliu Gerbocovú. Pristupujeme k druhému bodu programu, a to je interpelácie poslancov. Idem si zapísať vaše. A z predošlého si mal ty, Viktor, tie čary obnovy hore cestou. Ešte nerobia s tými. Čiže nezískal som nikoho, ale každú chvíľu začnú, len asi sa teraz prevalí ešte toto nepríjemné počasie, čo teraz tento týždeň prišlo. Tam ty si mal Janko Gajdoš, ten priklop pri Čirákovi, ktorý sa prehýba, ešte myslím vydrží. Ale musíme s ním tak, kde odbehnúť a ho vyrovnať. Lebo len tým, že ťažšie auto tam vyjde a už je dosť, no, ale ešte som ho nechal tak. To je asi všetko a z dnešného som pripravený si zapísať, čo máte vy. Nové. Kto sa hlási s interpeláciou? Nikto nič? Pani Lojanová? Nerobili sme s tým nič. Nemáme toto, Natália, tieto. Aj tak pred skončením tých nedeľných homší už majú otvorené. Čož narúša trošku. Urobím taký prieskum a ti do týždňa dám vedieť. Lebo toto sme skutočne sa pozabudlo. Ale ja som si to zapísal na predošlom. Mi to prepáč. Ešte niekto? Katarína Lecka. Ja by som chcela poprosiť, či by sa dalo dačo urobiť na ulici Taj s tou vodou, čo stojí od pána Haburaja, pán Kapraľ, smerom také zviesť tú vodu k Jarku alebo jak. Lebo ľudia si chcú urobiť tie tam ploty obnoviť a to sa nedá. Lebo keď je tak nepriaznivé počasie a proste tam všetko to tam stojí. Katka, ja som tam bol na podnet Laca Haburaja x raz. A ja neviem, čo s tou vodou zrobiť, pretože tam nie je svah do jedného alebo z druhého konca. Tu sme urobili priepus cez pána Vovčika, jeho záhradu. Toto z toho zlomu, tam to ide. Ale tam v tej ulici oni zrobili ploty tak a teraz nám zrob starosto Šanec. Netkazí. Toto ploty, keď spadnú, tak keby ho zrobil o meter ďalej tu ten a meter ten tu, aj cestu by sme mohli trošku vyrovnať. Ono sa potom vykope kanalizácie trošku kolo neho zvolnilo, ale aj
krajom, keby sme vykopali trativo, tá sa voda stratí. To je taká narazová, keď naprší a idú a hneď auta a rozšprechujú to. No, Laci hovorí, že až na fasádu to šprecha. Toto skutočne nemá jednoduché riešenie. Ja to neviem riešiť. Jedine ten trávnik, čo popod plot zarastol, tak trošku zrýpať dole, vykopať a zasypať šutelinu, aby to tam sa tratila tá voda. Jedine také jednoduché riešenie, ale väčšie nie tkade urobiť. Dobre, ja len toto ďakujem. Tá ich voda. Neviem, od otázniku. On nemá návrh tiež. To poradz, jak a ja tak zrobím. Tak jak? Starosto, ja som pred chvíľou išiel zo Drieňovej, keď vychádzaš na hlavnú cestu. A tam sú, neviem kto posadil tie jedličky. Tie jedličky by trebalo trošku zase orezať, lebo keď z dlhého tam nevidíš dobre, že či toto, že by tam zbytočne nejaké nešťastie sa nestalo. Hej. Keď prejde cez koľaj a potom aj na jednu stranu sú jedličky, aj na druhú. Hej. Ale treba ich vyššie dajak orezať, alebo tam, aby poslal si niekoho. Len toľko. Východe z Hviezdoslavova je tam tá ulica, z Hviezdoslavova. No. Ešte niekto? Všetko. Pokračujeme v programe ďalej. Keď niekto niečo zabudol, tak v diskusii. Ďalším bodom programu je bod číslo 3, kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva. Tak na našom poslednom zastupiteľstve sme prijali uznesenie číslo 68 zo dňa 11.2.2025. Obecné zastupiteľstvo obce Bela nad Cirochou podľa paragrafu 11 odstavec 4 zákona 369 o obecnom zriadení berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolora. Uznesenie číslo 69 Obecné zastupiteľstvo obce Bela nad Cirochou berie na vedomie individuálnu výročnú správu obce Bela nad Cirochou za rok 2024. Uznesenie číslo 70 Zmluva o zriadení spoločného obecného úradu obci okresu Snina. Čiže tam sme schválili zmluvu o zriadení spoločného obecného úradu obci okresu Snina a poveruje starostu obce Bela nad Cirochou Jana Vajdu podpísať zmluvu o zriadení spoločného obecného úradu obci okresu Snina podľa zákona 369/1990 zbierky o obecnom zriadení a znení neskorších predpisov. Uznesenie číslo 71 sme doplnili uznesením člena Komisie pre financie a správu majetku. Sme schválili inžinierku Luciu Gnipovu za člena Komisie pre financie a správu majetku od 17.2.2025. Ďalej sme doplnili člena Komisie pre verejný poriadok a životné prostredie, kde sme schválili Lenku Macanovú za člena Komisie pre verejný poriadok a životné prostredie od 17.2.2025. Uznesenie číslo 73. Sme schválili zmluvu o poskytnutí právnych služieb podľa zákona 586/2003 zbierky o advokácii doktorke Martine Gecákovej. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje uzatvorenie zmluvy o poskytnutí právnych služieb pre obec Bela nad Cirochou s Juder Martinou Gecákovou, advokátkou Štefánikova 18 Humené. Uznesenie číslo 74 sme prijali uznesenie, kde sme schválili odmenu pre hlavného kontrolóra obce.
Obecné zastupiteľstvo schváľuje odmenu pre hlavného kontrolóra obce v mesiaci február 2025 za druhý polrok 2024 vo výške 30 z mesačnej odmeny. Uznesenie číslo 75. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje vypracovanie projektovej dokumentácie v sume 5600 na vybudovanie 2 nájomných bytov na starom obecnom úrade podľa predloženej cenovej ponuky. Ja som nakoniec dohodol cenu iba 3800, ale podľa požiadaviek, aké majú na tento projekt protipožiarna ochrana, asi to ani nedotiahneme do konca. Pretože sa mi to nepáči. Oni chcú, aby sme v tých prevádzkach dole dali dole tie montované stropy, namontovali protipožiarny sadrokartón a späť a také obštrukcie okolo toho sú veľké, tak hľadajú nejaké jednoduchšie riešenie, keď nenajdu, nebudeme pokračovať v tom. To je tam tá povala, alebo ten strop nad Mesnou a nad tou maserňou, tak tam je to staré, to je, kedy? To sa postavalo v 58. 9. Čiže 70-ročná stavba, a aby to bolo na dnešné podmienky protipožiarnej ochrany vyhovujúce, tak bude s tým trošku problém. Dám vám čas informáciu, ale zatiaľ je to také, ako že ani nezastavené, ale pokračovať dovolím len s nejakým jednoduchším riešením. No, neviem, ktorý protipožiarný projektant na tom robí, ale Peter Berezňák to projektuje ako hlavný dodávateľ. Pokračujeme ďalším bodom programu číslo 4, a to je stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu za rok 2024. Je to tlač, ktorú ste obdržali, čiže ste s ňou oboznámení, alebo si to želáte vysvetliť niektoré detaily od pána hlavného kontrolóra? Ja si vypijem vodu, ale tu máme. Buďte to dobré. Ďakujem. Máme ešte. Čiže dám slovo pánovi hlavnému kontrolórovi, alebo ideme... Chceš, pán kontrolór, tomu dať čo povedať? Buď taký dobrý. Takže v podstate, keďže poslanci dostali predstihu tento materiál stanovisko na účtu, nebudem ho čítať celý. V podstate len poviem ten záver, a keď budete prerokovať záverečný účet za rok 2024, že v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy odporúčam obecnému zastupiteľstvu uzatvoriť prerokovanie tohto návrhu záverečného účtu obce Veľa nad Cirochou za rok 2024 s výrokom celoročné hospodárenie schváľuje bez výhrad. Čiže môžeme návrh na uznesenie? Poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo obce Veľa nad Cirochou podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu za rok 2024. Dávam hlasovať, kto je za takéto uznesenie. Je niekto proti?
Zdržal sa niekto hlasovania? Uznesenie bolo schválené. Pokračujeme bodom číslo 5, a to je návrh záverečného účtu pre rok 2024. Túto tlač v plnom znení ste neobdržali, ale v materiáloch, ktoré ste obdržali, k uzneseniu je stručný výťah, hlavne čiastky, o ktoré ide. Je tam celoročné hospodárenie akože bez výhrad, financovanie schodku rozpočtu za rok 2024 v sume 160 000 sme schváľovali ako rozpočtové opatrenie. To sme použili na stavbu kanalizácie a vodovodu Viešenku. Zostatok z finančných operácií predošlých období bol 220 000 a tvorba a použitie rezervného fondu z roku 2024 je 60 000. Čiže konečný stav po presune 60 134 aj 14 centov bude 188 965. Finančné prostriedky z rezervného fondu budú v roku 2025 použité na kapitálové výdavky. Nevieme ešte, ako dopadneme so školou, pretože škola momentálne potrebuje projekt a keby sa tam robil projekt, tak bude od 80 do 100 tisíc. Je tam takáto investícia do školy od 1,9 do 2,2 milióna eur. Čiže tam je akože v konečnom tom štádiu služby kotolňa a je tam kotol, ktorý nie je kondenzačný, čiže aj neúsporne akože spaľujeme tam plyn. Ale o všetky kotolne, ktoré boli vtedy Sukmontom na našej doline realizované v Dlhom, v Kamenici, v Stakčine, len Belánska ide. Ostatné sú už vymenené, takže len z terajších týchto výziev, ktoré boli, plyn nebol narokovateľný. Čiže plynová kotolňa sa nedala robiť a tí, čo robili energetický audit, tak navrhujú fotovoltaiku, aby napájala tepelné čerpadlo. Tepelné čerpadlá pravdepodobne, bo to nebude jedno. No ale aby sme sa vrátili späť k záverečnému účtu, tak ešte niečo sa chcete spýtať, alebo tak? Robila, nie je tu prítomná pani Kepičová, ona robila záverečný účet obce za rok 2024, ale myslím, že aj naša nová ekonomka, pani Knipová, by vám vedela niektoré veci vysvetliť, ale myslím si, že je to tak, ako každý rok. Co sa zvýši to do rezervy a co nebude dochodzista, z rezervy zoberieme, aby sme mali dosť. Ale momentálne niečo si rozkošovať, pretože vláda momentálne konsoliduje verejné financie a dosť tlačíme cez ZMOS a samospráva tlačí na vládu, aby to sa nejak vyriešilo, pretože nie sme takto poriešení ako okolité štáty. Máme na hlavu oveľa menej, 1/3, ako majú Česi, možno ešte menej, ako majú Poľaci. Takže na to je v jednaní a uvidíme, aké nájdeme riešenie, pretože sa navrhuje, aby bol tak ako v Čechách daňový mix. Tam je to poskladané 24 z daní z fyzických osôb,
26% z právnických osôb a ešte nejaký tam je doplatok. Čiže z toho všetkého Česi, keď tak zoberieš, tak má na hlavu okolo 900 eur a my máme 300. 320 vychádzalo, ale z toho nám zobrali možno, že aj 50 na materské školy. Takže toto je v jednaní, veľmi s tým nechceme súhlasiť, ale uvidíme, ako sa to dokončí. Čo? Hej? Neviem, no tak môj mikrofón by mal byť. A tu počuť dobre. No a tam, že by sme mali nejakú chybu. Tak nič, venujme sa naspäť tomu návrh záverečného účtu, čiže môžeme uznesenie, návrh. Obecné zastupiteľstvo obce Belá nad Cirochou v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 písmena B zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov schvaľuje poprvé za A celoročné hospodárenie za rok 2024 bez výhrad, za B financovanie schodku rozpočtu za rok 2024 v sume 160 393 eur a 9 centov. Schodok rozpočtu sa v priebehu roku financoval následovne s prebytkou bežného rozpočtu a s finančnými prostriedkami rezervného fondu. Za C zostatok finančných operácií v sume 220 527 eur 23 centov a vysporiadanie zostatku o finančnej operácie takto na úhradu schodku rozpočtu a zostatok finančnej operácie po vysporiadaní sa pridelení do rozdeleného fondu v sume 60 134 eur a 14 centov. Za druhé, tvorba a použitie rezervného fondu. Po A, počiatočný stav 128 831 eur a 20 centov, tvorba 60 134 eur a 14 centov, konečný stav 188 965 eur a 34 centov. Finančné prostriedky z rezervného fondu budú v roku 2025 použité na kapitálové výdavky. Dávam hlasovať, kto je za takéto uznesenie k bodu 5. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Uznesenie bolo prijaté. Záverečný účet, mimo toho máte aj v mailoch. Čiže keby niekto chcel si vytlačiť, tak asistentka vytlačí. Ďalším bodom programu je bod číslo 6. Návrh komunitného plánu sociálnych služieb pre roky 2025 až 2030. Tam je tlač, ktorú ste neobdržali celú. Nie, mailom celú obdržali. Celú, no ako v maili máte celú, tak. Keď sú nejaké otázky, spracovala to inžinierka Natália Gerbocová na ňu. Je to viac menej štatistika, kde sú údaje, koľko máme dôchodcov, koľko máme detí a tak a čo sa plánuje robiť. Na tieto údaje z toho komunitného plánu sa odvolávame aj v žiadostiach pri financovaní niektorých žiadostí na financovanie našich projektov. Prosím. To je veľmi čerstvá vec. Natália kedy si to dokončila. Tento týždeň, nie? To vytlačíme, lebo to je treba mať, to vám asistentka doručí. Mám jeden vytlačok, urobený, 43 strán. Chcete dať niekto si to daje moje, ale svoje dám. No.
To je na také čítanie večer pri televízore alebo tak. Nie. Len zaktualizované niektoré štatistické údaje. Čiže môžeme uznesenie? Poprosím návrhovú komisiu. Viktor, buď taký dobrý, prečítajú návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo obce Belná Cirochov podľa paragrafu 11 odstavec 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov schvaľuje komunitný plán sociálnych služieb obce Belná Cirochov pre roky 2025 až 2030. Dávam hlasovať, kto je za taký, že schvaľuje komunitný plán 25 až 30. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nie, uznesenie bolo prijaté. Ďalším bodom programu je bod číslo 7, uskutočnenie akcie Rok pod kameňom a súčinnosť obce pri organizovaní akcie v termíne 26. až 28.6. v areáli Topovné. Jedná sa o akciu, ktorá sa v našom regióne koná už dlhé roky. Konala sa na Snínskych rybníkoch, kde ten priestor už nevyhovuje. Ktorí ste tam boli, tak viete, že nie. Skúšobne sa ide do Belej nad Cirochou, do Topovného, kde by sme to vyskúšali 1 rok a čo ďalej, to si povieme potom. Ide o to, že niektorí naši občania sa s tým nejak nevedia stotožniť, ale je to akcia, ktorá našu obec alebo aj celý región zviditeľňuje a sú medzi nami mladí ľudia, ktorí chcejú rokové kapely, tak im treba umožniť a verím, že nedojde k nejakým problémom, ktoré by mohla táto akcia priniesť. Myslím si, že obáva nie je na mieste, že je zbytočná. Je tam my s tým máme také výdavky, viac menej úprava terénu, ale dochádza trošku k oprave toho priestoru, alebo tej našej, nazvime ju, oddychovej zóny, ktorá nám bude slúžiť aj pri našich akciách. Čiže to, čo sme vynakladali na Topovné fest, čiže mali sme schválené 6 000 dotáciu 3 roky, tak teraz nedávame im nič. V tejto hodnote asi neviem, neviem odhadnúť, koľko tam bude tej šuteliny treba, aby sme tam ten terén trošku skultúrnili, ale ako hovorím, bude slúžiť nám všetkým na naše potreby. Tento areál sa využíva denne, pre naši občania tam idú treba aj so susedmi, idú si na opekačku a opekajú a majú kde výjsť proste. Tým, že sa tam vytvorilo aj to kúpalisko nedaleko a ubytovacia kapacita. Takže ten rajón tam náš pekne sa rozrastá a myslím, že nám bude slúžiť. Koľko bude na to financií, mali sme tam požiadané aj multifunkčné ihrisko, nebolo schválené, išli len veľké projekty na podporu športu. Takže, čo je najdôležitejšie pre nás, je doviesť tam vodu a kanál.
Zatiaľ sme tak na pol ceste kolo pána Petra, ktorý si do tých svojich ubytovacích 2 chatiek doviedol, ale doviedol si to v 200 rúru, nie 160, ako on potreboval. No tak by sme sa napojili od neho a išli ďalej len do Topolného. No a už by sme mohli tam zrobiť kultúrnejšie toalety aj ďalšie veci. Tí organizátori Roku pod kameňom to riešia tými tojkami, čiže toalety budú v tojkách a pre kapely, ktoré budú vystupovať, sú, myslím, že kontajnerové šatne. Takže toľko k tomu. Vy, čo sa kto chce ešte z vás opýtať, keď tam je napadané, je to tým, že my sme nemali súhlas, alebo toto. Áno, máme tento 4,8 hektára prenajaté od Vyšného pasienkového družstva, ktoré na svojej výborovej schôdzi nám dalo súhlas na to, aby sme mohli tretej osobe prenajať. Na tú tretiu osobu oni majú svoje nároky, je tam 1000 eur, ktoré žiadajú, lebo oni platia 900 eur za daň. Daň z nehnuteľnosti, ktorú platia našej obci, no tak to sa im ako v tej hodnote 1000 eur vráti a požiadali, že chcejú pre svojich ľudí a členov 18 lístkov. Toto s tým usporiadateľa súhlasia. Zmluva ešte nie je podpísaná až po schválení dnešným zastupiteľstvom, ale prvá bola pripravená tak, že oni sa rovno do tej zmluvy vyjadria a podpíšu ako tretí účastník. Chceli len, že svoje uznesenie nám dajú písomne, ktoré nám doručili v pondelok 31. No a čakalo sa na dnešné schválenie a môžeme tú zmluvu podpísať. Takže nech sa páči, Dana. Alebo jak sa to volá, roky s Pocnínskym kameňom. A ja myslím, že ak teraz my schválime, tak potom už je zbytočne im predniesť svoje nejaké názory na to. Aj. Ale my ich názory máme. My máme 2 listy od pána Štutiku. Čiže vy už nechcete nikto nič povedať. Dobre. Pokiaľ by niekto niečo chcel, tak by ťa mohol poprosiť, alebo Mariana, alebo Janka, alebo koho z poslancov, že mám takýto problém a chcem pred vás vystúpiť. Pokiaľ tak nie je, tak niečo riešiť. Ja si myslím, že môžeme pristúpiť k schvaľovaniu uznesenia. Nech sa páči. Svietím? Svietím. Poviem niečo, jak hovoril pán starosta, nikto nás nejakou formou, neviem, budem hovoriť za seba teraz, hej, že by som nerozprával za celé zastupiteľstvo. Neviem, jak vy ostatní, mňa povedzte, ak áno, lebo jak hovorila kolegyňa, aby to malo nejakú kultúru a nejakú transparentnosť. Mňa osobne neoslovil nikto v tejto veci, poviem to takto, že z mojich voličov. A priznám sa, ešte raz hovorím, že budem hovoriť za seba, že zamyslel som sa nad tým, hej, lebo každý si prečítal nejakú reakciu a tak ďalej. A poviem takto, že ja napríklad osobne tiež nie som fanúšik toho hudobného žánru, ktorý sa na tomto festivale hrá. Ale funguje tento festival v Snine niekoľko rokov v tejto podobe, jak je to zhruba teraz a v tomto žánri 15 rokov zhruba. No a teraz
tiež ako tie kapely, ktoré tam účinkujú, je to tvrdý rock alebo tvrdý metal, heavy metal, možno z tých metalov, však sme tu z generácie, ktorá si to veľmi dobre pamätá, keď to bolo v takom najlepšom nejakom švungu. Môže evokovať všelijaké také nejaké temné stránky alebo tak a hovorím, v tomto smere som sa na to ja tak sám so sebou zamyslel a potom som si spomenul na to, že nie všetci metalisti sú nejakí strašní alebo satanisti alebo takí, možno že aj takí sú a spomenul som si na jedného hudobníka a ten je zároveň aj spisovateľ, aj publicista, aj moderátor. A je moderátor a redaktor náboženského vysielania. Je veriaci katolík, aspoň sa tak prezentuje, netají sa tým, prezentuje svoje názory, prezentuje otvorene svoju vieru a možno niekoho svojim imidžom nejak navodzuje dojem, že nie je dostatočne konzervatívny alebo tak. A tiež má takú kapelu. No a potom, keď som sa pozrel na program Rockfestu, táto kapela, ktorej je on frontman, účinkuje na tomto festivale tiež. Tak teraz možno, že som alibista a robím si alibi sám pre seba, ale som tak usúdil nejak, že ak takýto človek, ktorý je redaktorom náboženského vysielania slovenského televízie a rozhlasu, televízie Lux, redaktor denníku Štandard, ktorý je tiež otvorene konzervatívny denník a ich YouTubeové vysielanie, myslím, že sa to volá Slovo Plus alebo inšpirujúce Slovo Plus. Ako, nemám to napozerané a načítané od začiatku až do konca, ale dosť tie veci sledujem a som si povedal, keď takýto človek nemá problém vystúpiť so svojou kapelou na takomto podujatí, tak prečo ja by som mal byť kvôli tomu, že to nie je žáner, ktorý sa mne páči, len kvôli tomu by som mal byť nejak proti tomu, keď sa to mne nepáči, že by som to zakázal každému. Takže tak som mal potrebu také nejaké moje myšlienkové pochody v tomto smere nejak prezentovať. Ešte niekto? Pani Olenova, nech sa páči. Ja len, že ja s Jankom súhlasím a nie som tiež proti, že by sa konal. Jednoducho, jak si hovoril, urobíme raz, teda dovolíme to urobiť raz. Ak skutočne to bude bordel na entu, alebo že to bude nejaké ozaj nepristojné, no tak na ďalší rok už nedovolíme. Jasné, že? A tu sme od toho, aby sme to... Ja som sa bola pozrieť a ja mám problém, jak sa tam tie kamiony dostanú, ale nie je to moja starosť. Vy vravíte, že oni si to boli pozrieť a že nemajú s tým problém, alebo vedia, jak to vyriešiť, no tak potom... Ešte niekto? Ja len jedna otázka. Viktor, a čo sa týka upratovania, to všetko riešia oni, že v akom stave berú, v takom to zdávajú. Ďakujem. Ja len takú ešte výtku, pán starosta. Ja som aj hovoril na tom štvrtkovom stretnutí, že organizátori sa to ponáhľali, že skôr zverejnili, že to bude v Belé, pokiaľ sme to my schválili. Lebo ono lístky mohli predávať, lebo ono je to stále v okrese Stín, ale nemuseli dodať, ešte to nie je schválené, a ono dali to už rovno, že to je v Belé. No. Toto ma trošku tak uponáhľali sa oni s tým. Možno. Janko Gajdoš, nech sa páči. A ešte také niečo, že koľko bude tam takých ľudí, čo sú, dajme tomu povedať, ako neprispôsobiví, alebo skôr by som povedal problémoví. Možno 0,5%, aj to som pesimista. Tak ako ja nevidím dôvod, ako trestať nejakých 99,5% ľudí, ktorí tam prídu naozaj kvôli hudbe
ktorí tam prídu možno aj s rodinou, s deťmi a trestať ich za to, neumožním nejakú akciu kvôli tomu, že tam je zopár ľudí, ktorí sa nedia doslova zmestiť do kože. Ako odporúčam tam týmto ľuďom, že ako ich niekto uvidí, že niekto koná niečo škodlivé alebo ničí niečo, tak treba upozorniť organizátorov, oni si to už budú vedieť, ako ošetriť. Ja som vedia, čo majú robiť v takej situácii, aby tu neboli zbytočné škody a ešte potom, čo sa týka nejakých tých problémov, to určite budú nejaké dopravné komplikácie. Treba rešpektovať usmernenia organizátorov a bude to lepšie, bude to menej problémov. Určite budú nejaké drobnosti a aj možno horšie veci, situácie, ale keď sa bude chcieť a bude snaha, tak všetko sa dá do poriadku. Vieš, všetky detaily neviem, ale napríklad taký detail ma požiadal nejaký pán Hodor, také skôr beľanské meno, ma požiadal, že on tu má pri tejto akcii ako strážnu službu. A že či by mohli počas týchto 3 dní, ako sa budú striedať, na madrácoch nafukovacích prespať v našej telocvični. Tak, a koľko vás bude? Na 30. No, tak keď na takú akciu je 30 ľudí, ktorí budú, povedzme, že budú 15 v službe a 15, že ako oddychovať, alebo tak, lebo to sa preťahne aj do noci a tak. No tak verím, že nejak to zvládnu a že bude to v poriadku. No. Ale furt je to, jak hovorí pani Lojanova, že keď to sa nám nebude páčiť, no tak dohodneme sa, že sme pochybili a nemali sme to dovoliť, ale teraz si myslím, že všetko nasvedčuje, aby sme to mali dovoliť a vyskúšame, čo to je. No, je to furt, spĺňa to rok pod kameňom. Hej, premenovali toto. Ale zase, aby ste ich nepodozrievali, že kto zná, aký biznis to je. Hej. Robil to niekedy nie pán Vohar a Lata, jak teraz už to len pán Lata robí, ale Marián Kryžanek to robil dlhé roky a ten narobil toľko dlhov pre toto, že do dneska má z toho problémy. Lebo to buď to vyjde, alebo nevyjde. Len sa ti pokazí počasie a už ti nepríde 10 000 ľudí, ale 1500. Alebo oveľa menej. Takže ja som tak aj našim urbárnikom hovoril, že skúsme to, keď budete vidieť, že im to vyšlo a dobre, môžete potom sa ináč s nimi baviť. Ale zatiaľ skúste tak. No tak nám aspoň nechšie túto daň vráciť. No, tak uvažoval výbor. No tak keď sa vám toto vás uspokojí, tak skúsme to tak. Poradili sa, dohodli sa, tak dali nám súhlas. Ešte Janko? Už len na doplnenie toho, čo bolo povedané, čo pán starosta Janko, že čo sa týka týchto festivalov, tam tieto festivaly, na ktorých už vystupujú nejaké také, že známejšie svetové mená, tam aj z ohľadu tých... Lebo toto zase hovorím, aj keď heavy metal nie je moja šálka kávy, ale čo sa týka hudby a festivalov a takýchto podujatí, to sledujem roky a sám som sa zúčastnil na takých väčších akciách, aj väčších, aj najväčších. A tie agentúry majú nejakú mieru profesionality a tam sa nič nenecháva na náhodu. Ani čo sa týka poriadku, ani čo sa týka nejakej zdravotnej stránky a tak ďalej a tak ďalej. Hovorím všeobecne, teraz nechcem konkretizovať na danú agentúru, ale predpokladám, že keď to robia, hovorím, tých niekoľko pár rokov a manažéri interpretov sa a agentúry interpretov sa na takéto veci pýtajú, kde tí interpreti budú hrať a jak je to zabezpečené. Ale napriek tomu by som apeloval na pána starostu a tú súčinnosť s organizátormi, že apelovať na tých organizátorov, že maximálne zabezpečenie, čo sa týka poriadku, čo sa týka, ja predpokladám, že súčinnosť s políciou je tam takisto, aj keď je tam súkromná bezpečnostná služba, ale čo mám skúsenosť, tak aspoň to okolie by mal monitorovať aj policajný zbor, keď nie vnútri v objekte, ale nejaké okolie, tie najbližšie obce. A ešte k týmto agentúram, že
tam aj tie, čo sa týka zvuku a situácie tých stageov alebo pódií, oni dneska je to na takej nejakej úrovni, že aj sa snažia to smerovať tie pódia a ozvučenie takým nejakým smerom, však aj ten plánik tu je, aby ten zvuk sa šíril čo najmenej do intravilánu a čo najviac, aby to išlo buď proti prekážkam a tak ďalej, že tá akustika, že by tam bola tak nejak jasné, že nikdy to nebude potichy, zvláštne rockový festival, ale ja verím, že vydržíme. Ešte niekto? Čiže poprosím, Viktor, návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo obce Belná Cirochov podľa paragrafu 11 odstavec 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov schvaľuje uskutočnenie akcie Rok pod kameňom a súčinnosť obce Belná Cirochov pri organizovaní akcie v termíne 26.6. až 28.6.2025 v areále Topolné na základe predchádzajúceho súhlasu vlastníka parciel, ktorým je Vyšné Pasienkové a Lesné pozemkové spoločenstvo Belná Cirochov zo dňa 26.3.2025. Dávam hlasovať, kto je za takéto uznesenie, že schvaľuje. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Bolo prijaté uznesenie. Pokračujeme ďalším bodom programu a to je bod číslo 8. Návrh na schválenie merača rýchlosti a jeho osadenie v obci. Je to tak trošku aktivita Lukáša Kleknera, ale doniesol spracovanú vec. Materiál ste dostali ste toto aj mapku, kde by to mohlo byť. Nemôžeš, poslanci ti musia odsúhlasiť. Súhlasíte, aby vystúpil pán Štutika? Nesúhlasia poslanci, takže ďakujem. Všetko dostali, tvoje listy dostali, tvoje vyjadrenie majú. Nie je dôvod to ešte raz hovoriť. Prosím. Ďalší bod programu pokračujeme 8. Vidíte, kde to je, toto meranie? Na začiatku vchod do Belej od Sniny. Lukáš, do mikrofónu. Lukáš, do mikrofónu hovor. Na samotnom stĺpe tom elektrickom to nemusí byť umiestnené, to by sa ešte konzultovalo s firmou, ktorá to robí, či to nemusí byť umiestnené. Aspoň tak sa vyjadrili, že nemusí byť na samostatne stojacom stĺpe, ale môže to byť aj na tom, ktorý je tam označený v správe. Je to informatívny radar a je to hlavne kvôli tomu, však chodíme po tej ulici každý, keď sa vchádza do obci. Tí ľudia, keď majú výjsť z dvora, jak býva pán Ondica Petrovi, keď majú výjsť z dvora na hlavnú cestu, tak to je umenie. Čiže hlavne kvôli tomu a hlavne kvôli bezpečnosti. Je to dobrá vec. Tak vychádzam aj ja z mosta na Vyhorláckú ulicu. Jak si do kopca, tak to je problém. Oni z tých dvorov sú do kopca, čiže problém je tam. Zdá sa mi to, Lukáš, či to nie je vysoká cena. Hej. No tak hovorme o tom. Téma je jasné. Čo?
Netreba na to nejaké verejné obstarávanie alebo niečo, 3 ponuky? Či do sumy určite to nemusí? Teraz nemusí byť, ale zrobili by sme, že by sme mali 3 ponuky, musíme mať. Akože môžeme teraz schváliť, že schvaľujeme nákup merača do výšky 3500 eur a potom, že sa vybere uchádzač. Lebo teraz, keď schválime, že áno, túto sumu pre firmu City Safety je 0, tak už to bude záväzné potom. Dobre, pokiaľ je tak niečo schválené, tak, že je schválený ako limit 3500, no tak jasné, že najbližšie vám dám informáciu, za koľko sa to podarilo zinvestovať, aj aké boli ponuky, lebo tie 3 musia byť. No. Už aj pri najnižšej čiastke, ale verejné obstaranie sa teraz robí od 50 000 hore. Ale prieskum trhu musíš urobiť. Takže urobíme aj tak. Čiže keď nemá už nikto otázky, tak môžeme prečítať návrh na uznesenie k bodu 8. Čiže ten nákup merača rýchlosti v sume 3072 dáme do sumy 3500. Tak? Ja len môžem sa spýtať. Lukáš, toto je aj z DPH? Áno. Áno, lebo to je 2500 bez DPH, 2498. Dobre, takže aj v DPH, dobre. Takže môžeme... sa spýtať, že či náhodou niekto nemá nejaký tip, že by kde to mohlo byť ešte inde, jak tam, lebo... Ja nemyslím, že ten nemusí byť tam, ale že či niekde inde nedať. Hovorte do mikrofónu, aby sme počuli všetci. Treba pozrieť, čo to obsahuje. Hovorím, je to cena s montážou, je to so solárom, je to, neviem, tam samotné vybavenie, všetko je napísané, máte v papieroch. To nie je dané, že to musí byť presne o tej sumy, to som len dal jak návrh, čiže môže sa dať pohľadať v iných firmách. Ten návrh 1 môžeme zobrať ako jeden z návrhov a ešte vyžiadame si 2 a tak. Môžeme uznesenie? Skús, Viktor. Obecné zastupiteľstvo obce Belánci Rochov podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierka o obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov schvaľuje nákup merača v rýchlosti v sume do 3500 eur. Jeho osadenie bude na vstupe obce v smere Snina Humenné. Dávam hlasovať, kto je za takéto uznesenie do sumy 3500. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Lukáš, ty si to... Nemusíš sa zdržiavať, ty si sa rozhodol, lebo si toto, ale nie je to len, aby sme zachovali literu zákona a obstaráme to od ďalších ešte 2 a vyhodnotíme a povieme si to. Nie je problém. Pokračujeme ďalším bodom číslo 9 a to je informácia o vypracovaní cenovej ponuky na umelé celoročné klzisko. Dostali sme takú ponuku. Lukáš Kleckner mi dá za pravdu, že pri polievaní nášho klziska v tej časti, kde máme, sme dali tú gumu, ktorá nastála nejakých 12 či koľko tisíc, ale tá, keď nalejeme tam vody, vypláva. Pokrižuje sa. Proste nám to robí problém zaľať, aj keď toho roku bolo 1 týždeň také minusy, že sme to chceli skúsiť a deťom urobiť radosť, aj preto, že nasledujúci týždeň mali jarné prázdniny, tak sa nám to nepodarilo. Za zváženie by možno stalo umelá hmota na korčuľovanie
na ktorej sa dá chodiť aj s korčulami nabrúsenými, po takej, ja som to na jednom videl, aj obrázok tu nemám, ale také trošku bežové, také svetlúčko, jak biela káva, tak na tom sa korčuluje. Môže sa ísť aj na nabrúsených korčuliach, aj na kolieskových. To je univerzálne. Ale už to nestojí 12 000, už to stojí z DPH 50